prisutných hostcov z grupy 484 i Fondaciji za otvorene društvo Srbija privitali direktorka Jasmina Varga, zamenik predsjedatelja opštini Zoran Semenović i paroh Šiđanski i dekan Srimski otec Mihajlo Režak. Donaciju u Srbiji dostali Horod i Preševo, Dimitrovgrad i Šid, ktorí boli najväčší zalapení zo migrantsku krízu. Tých dňoch počalo i opravljanje prostorijog zahradky, Ciholinový nebeľ a jak nahlášal otec Mihajlo Režak, lokálna samouprava še opredzeljela, že by toti prostoriji za predškolskú ustanovu u budinku ljetnej rezidenciji boli hasnovani u dlhším nástupným čase. Za djeci zo stagvolaného ruského kraju Horoda, hoči nedávno od rezidenciji nedaleko napraveni i novi budinok predškolskej ustanovi, ktorý tiež už u funkciji.